Tichučko vážený ani muk, poviem vám príbeh rozprávkový. Z lesov, údolí, dedín a miest, príbeh tajomný, bicyklový. Tam niekde v diali 7 hôr stojí, za nimi 7 doliniek. Tam sa voda v potoku sype a piesok leje zo skaliek. V jednej starej plesnivej búde niekoľko ľudkov sa stretalo. Bolo im dobre na bajku, pešo, no stále tomu niečo chýbalo. Tu padol nápad. Založme CK. A tak sa CK Rolando zrodilo. Či už len ľudkovia spokojní boli? Nie, stále tomu niečo chýbalo. Jazdili v búde, jazdili horou pred bralom i za bralom. Dokonca tituly dostali rôzne, no stále tomu niečo chýbalo. Raz večer spolu ľudkovia hladní zasadli pri jednej večeri. Cítili, že sa niečo stane a zmení. A čakali, kým sa zvečerí. Pretože zrazu, čo sa to stalo? Každému radosťou stislo srdiečko. Kde sa len vzalo, tu sa vzalo, narodilo sa kolečko. Nezostalo však iba za pecou sedieť. Mama ho v kočiku vzala na inliny. Oco ho vozil na bajku v lese, čo ocenili aj prítomní. Kolečko malé začalo behať a časom k bajku inklinovalo. Preteky rýchlo zlákali ho razom, no osamele sa cítilo. A tak sa teda vybralo do sveta, že nájde si ďalších parťákov. Muselo prejsť krajiny ďaleké rôzne, kde stretalo čudesných panákov. Blúdilo dlho v lete i v zime, s chladom, ľadom i severákom. Stretlo dve také zmrznuté panie a chásku s čiernym černokňažníkom. Išlo aj loďou, malou i veľkou, po riekach, aj sa plavilo po mori. Chodilo v horách po vrcholoch štítov, kde panoráma sa otvorí. Blúdilo všade, všakovak, stále. Na bežkách, skialpoch, polanách. Pod vodou stretlo usmiatú pannu, ufóna s raketou na skalách. Túlavé cesty viedli do lesa v krajine ďalekej, skoro až úplne na konci sveta, kde rástol čarovný bicykel. Vypočul kolečko bicykel zvláštny a poslal ho za strigou na metle, že ona má mnohé kontakty divné na vidieku i v horúcom pekle. Kolečko posluchlo a našlo strigu. Bola to však dobrá ježibabka. Zaštrngotala reťazou hrubou a vybavila šikovného chlápka. Široký to bol a za ním cupka bystrozraký, dýcha mu na chrbát. Tretí do partie tiež už sa valí. Červená karkulka je už na dohľad. Dokonca dvaja škriatkovia z Írska, čo škráti, skôr králi zelený. Všetci chcú pomôcť kolečku z núdze a nikomu sa nelení. Šípkovú ruženku zobudil boskom, nožnicou v ruky Edvard z Tramtárie. Hoc aj princ Krasoň mal na ňu záľusk, aj pivný boh Srandy, ten si však radšej vypije. Létajíci Čestmír na pomoc beží a Janko Hraško súcíti s kolečkom. A tak tam všetci stoja a vravia. Ako ti pomôcť, kolečko, v čom? Kolečko na to. Ja som tak samé. Poradte, milí priatelia. Kde by sa mohlo kamošov zohnať, čo sa so mnou o radosť podelia? Nazreli všetci do hĺbky duše a zamysleli sa nad problémom. V tom prišli dvaja škmolkovia modrí so zaujímavým návrhom. Na čo ti, kolečko, po svete behať? Tvojimi priateľmi budeme my. A keď nás aj niečo naučíš nové, budeme vďační pre veľmi. Tak sa aj stalo. Kolečko šťastné kamošov našlo naraz viacerých. Hoci ho zrazu čakalo pri nich niekoľko úloh neľahkých. Naučiť, ako sa na bajku jazdí, že na zemi musia byť kolesá, že sa treba aj umyť občas a že len s mapou sa chodí do lesa. Kolečko mnohým pomohlo veľmi. Niektorým z osídiel lenivosti. Bezprizorným udalo ten správny smer, patria ku kolečku bez ľútosti. Komu však teraz hneď treba pomôcť,
Je bodkovaný grankotým. Nevedia vôbec, čo sa dnes nosí a čo je v móde trendovým. Poštári v tandeme rútia sa svižne ku kolečku s veľkou novinou, že prídu čoskoro kamoši noví z juhošky s kvietkom a parochňou. Kolečko malé priateľov našlo a ešte aj vlastnú lekárku. Čestného člena, hoď blatového, bo padol z bajku do jarku. Dokonca kolečko má už aj čosi, čo nemá len tak hocikto dnes. Svoj fanklub na pretekoch vie a breše klubový vlastný verný pes. Kolečko prešlo naozaj dlhú a veľmi ťažkú úmornú cestu. Nevadí, pretože nakoniec stretlo naozajstného cyklistu. Kolečko malé, dobre sa mu darí, ide mu to lepšie ako v lete na saniach. Naopak, rastie, športuje, žiari a veľmi rado stáva na bedniach. Kolečko milé, máme ťa radi a zišli sme sa všetci len, aby sme spolu, mladí aj mladší, oslávili tvoj veľký deň. Krásne narodeniny!